Tak dobrý deň, vítame vás pri našich každodenných správach televízie Kamčat. Tak čo je dneska nové? No tak v športových správach vo florbale vyhrali majstrovstvá sveta, Švédsko vyhralo ženský tím, najlepšia hráčka, tuto pani Sára a tuto máme aj moderátora, ktorý spravil rozhovor, tak... No, moderátor, tak... Ako sa cítite? Dobre. Dobre, tak asi toľko. Tak, asi toľko zo športových správ. Tak prejdeme na správy zo sveta. Tak, takže v Rusku sa skončila uhorková sezóna. Tak. Môžeme pokračovať? Jak sa máš? Dobre, ale prosím ťa, hlásaj správy, dobre? Okej. Takže, čo ďalej? Ja nič už neviem, asi iba, že môžeš ty. No dobre, tak ďakujem veľmi pekne. V Amerike Obama vyhral voľby. Ešte neboli. Ako neboli. to? No neboli. Jak sa má tvoj frajer? Hlásaj správy. Ešte neboli? Nie. No dobre. No tak prejdime ďalej. Dobre, tak máme správy z domova. Bratislavu... Aha, nie, pardon. Populácia vegetariánov sa rozrastá. Snažia sa zaplaviť celý svet. Ovplyvniť ľudí, aby nejedli mäso. Čo nám k tomu povedia? Dobre. Tak teda prejdime na počasie. Dneska bude tak polooblačno, trocha zamračené, na niektorých miestach bude snežiť a zajtra tu nám povie tuto. Zajtra čakajte veľmi priaznivé počasie. Čakajte slnečno. A daždivo. Slnečno. Čakajte slnečno. Sem tam sa objaví nejaký ten mráčik, ale to nie je až také podstatné. Ako si tuto môžete všimnúť na našej mape? Z východu troška také vetry budú duť. Dobre, ako? Takže, tuto sa nám nachádza teplý golfský prúd, ktorý ovplyvňuje podnebie Európy. A tým pádom zajtra čakajte naozaj teplé počasie, pretože... Netuším. Dobre, jednoducho bude pekne. Tak, a teraz sa lúčime od našej televízie a... Želáme vám. Nie, ticho. Prepáčte. A nasledovať bude váš obľúbený Romantický seriál Horúca krv. Tak buďte patrioti a pozrite si niečo slovenské. Ďakujem.